Tak čaute, vítam vás pri takej prvej informačke, čo a jak a čo sa bude diať. Nahrávam to už asi tretíkrát, lebo ja som najväčší dement, nezapnem si na frapse mikrák, takže to nahrávam tretíkrát a to je jedno. Čo by som vám chcel povedať? Dneska máte šťastnú hodinku, máte 20% MKčiek a pokiaľ viete, zajtra je vylepšovací event 50%. Takže ja by som vás chcel ako možno aj upozorniť, alebo nie, alebo proste nejak tak, že zajtra bude video z rúpania. Uvidíme, či bude to video dobré alebo nedobré. Alebo nie, že či bude rúpanie úspešné alebo neúspešné. Samozrejme, že by som chcel toho eventu využiť, čiže zase by to chcelo nejaké 20-ky ako minulý event, ale to už som odbočil od témy. Takže, video bude z toho vylepšovania, pokúsim sa to tam nejak tak dať, proste nejak tak skrátiť to. Mám na pláne nejak nakúpiť nejak 30 vylepšovákov proste a vylepšovať to. Dobre, to by bolo ku tomu vylepšovaniu všetko. Ako vidíte, takto expím so svojím žiakom Neriom, expíme 584 a expíme na truhli, že? Toho učiteľa. Takže, ak by niekto mal záujem na Lapirise Derione o expenie a hľadá hľadá učiteľa na expenie, tak a chce ako vyexpiť 90-ku, tak mi napíšte do hry, alebo mi tam hoďte správu do hry na tento nick a alebo mi napíšte pod video a ja vám proste už sa nejak dohodneme, hej. Proste, ak ma niekto záujem expiť na truhli, určite mi napíšte. Ja nemám problém sa s niekým rozdeliť na polovicu. Takže mi proste dajte vedieť, kto by chcel expiť na tom Lapirise Derione. Opakujem, Lapirise Derion. Ďalej. Postupne začínam dávať, začínam robiť tie videá, proste. Musím robiť na inom noťase, lebo mne sa tam strašne laguje hra, takže tam veľmi nemôžem, takže ak sa vždycky dostanem na tento notebook, na ktorom točím videá, určite bude nejaké video, ale v kuse musím byť na tomto noťase, lebo tam ten noťas mi nejak blbne. Ďalej, chcel by som sa vám ospravedlniť ešte za tie minulé videá, že proste boli v takej škaredej kvalite. Už som zistil, ako dávať nové makery do toho HDčka, takže všetko bude už ako má byť HDčku, takže fakt ešte raz sa ospravedlňujem za tamtie videá. Takže to by bolo asi všetko ku takej kratučkej informačke, čo sa bude diať, alebo tak. Takže ešte raz opakujem, ak by niekto chcel expiť na 90-ku, napíšte mi, dohodneme sa, kedy mám čas ja, kedy máte čas vy a proste môžeme začať expiť. Hej? Takže to by bolo asi dneska na tej informáčke všetko. Ak ma niečo napadne, tak ešte do toho dorám. Ale myslím, že to je všetko. Takže zdar, majte sa pri ďalšom videu.